Dobrý deň. Prenajímame aj väčšie komplexy bytov, apartmánov a komerčných priestorov. Preto sa postaráme aj o bytové jednotky vo vašich nájomných domoch. Ako majitelia sa nemusíte o nič starať. O všetko vás budeme informovať. Nových nájomníkov si preveríme a kompletne sa o nich postaráme. Pozrime sa spoločne na niektoré naše referencie. Zrce byla, si myslím, velice svěžná, taková, která upoutala hned klienty budoucí. Myslím, že výborně. Byla jsem spokojená, líbilo se mi fotky, všechno. Zrce se mi velice líbila, bylo tam velice hezky napocený. Ono pronajmout byt není o tom jenom pronajmout ten byt, ale je to o tom, jaké podnájemníky tam máte. A nám šlo vždycky o to, aby jsme tam měli slušné lidi, kteří s kterýma nebudou starosti, což absolutně vždy splnilo. Radi vám ukážeme, ako pracujeme. Neváhajte nás kontaktovať a dohodnúť si s námi informatívnu schôdzku. Tešíme sa na vás.